Volám sa Ľuba Lesná. Dlhé roky som robila novinárku. Najprv v Slobodnej Európe, potom všelikde inde, v Slovenskej televízii a tak ďalej a tak ďalej. To asi ani nebudem vymenovávať. Venovala som sa najmä investigatívnej žurnalistike. V 95. roku, keď uniesli syna vtedajšieho prezidenta, tak som sa venovala únosu Michala Kovača mladšieho, ako sa volal syn vtedajšieho prezidenta. Viete, ja som vyrastala ako dieťa novinára. Môj otec bol zapálený novinár. Potom v 68. organizoval vysielanie Slovenského rozhlasu, keď prišli ruské vojska. Počas okupácie, tak Slovenský rozhlas vysielal v bratislavských uliciach a potom po 68. ušiel. Takže ja som celý čas dúfala a snívala o tom, že budem novinárka. Podarilo sa mi to len po Nežnej revolúcii. Ja som bola odpočúvaná a sledovaná už počas totality. Mňa sledovala štátna bezpečnosť už vtedy. A mám kopu rôznych zážitkov, niekedy až absurdných. Takže ja som bola zvyknutá na to, že ma sledovali a že ma teda aj stále volali na výsluchy a tam mi rozprávali celé pasáže rozhovorov, napríklad, čo som hovorila do telefónu. Presne vedeli od slova do slova. Už ja som si tie rozhovory tak nepamätala. Sledovali ma aj fyzicky, aj mi to dávali najavo. Takže keď prišiel tento mečiarizmus a keď som sa venovala kauzám SIS, tak samozrejme, že to bolo viac ako nepríjemné a nebezpečné, lebo tak tajná služba má prostriedky, ktoré sú dosť nepríjemné. Vie vám znepríjemniť život, takže vedela som, že som sledovaná a odpočúvaná a tiež mi to aj dávali najavo, ale asi tým, že už som mala tréning z čias totality, tak ja som veľkú vedu z toho nerobila. Pred domom, kde som bývala, mne v tom čase tak stávalo auto, teda niekoľko aut s rôznymi ešpezetkami, ale striedali sa, boli to 2-3 autá. Aj susedia si ich všimli, ja som bývala na veľmi málo frekventovanej ulici, takže to auto tam bolo veľmi viditeľné. Keď som chodila za Oskarovým otcom, Oskar Fegyveres bol korunný svedok únosu Michala Kovača mladšieho. On ako príslušník Slovenskej informačnej služby sa vlastne podielal na únose a potom o tom vypovedal. Keď sme išli za Oskarom Fegyveresom, tak sme videli autom, tak sme videli za sebou auta, tak sme potom išli na červenú a išli sme rôznymi okľukami. Alebo telefonáty, že mi volali v noci. Ja som to zdvihla a nikto sa neohlásil. Som to položila, to bolo aj 10-krát za noc, čo bolo dosť nepríjemné. Ale niekedy sa ohlásil nejaký človek, muž to bol za každým. A napríklad mi povedal, že keď nedáte pokoj už tomu únosu a keď už sa nebudete, keď sa ešte stále budete tým zaoberať, tak uvidíte, čo urobíme vašej dcere, ktorá moja dcera mala vtedy 5 až neviem koľko rokov. Takže to bolo vlastne jediný raz, čo som sa zlakla, keď sa vyhrážali, že ublížia mojej dcere. Ale tých príhod bolo veľmi, veľmi veľa. Čo sa mi také najhoršie stalo, bolo, že jeden človek, ktorý bol v kontakte so Slovenskou informačnou službou a chcel takisto zamedziť, aby som nešírila tieto veci ako pravdu okolo únosu, tak ma napadol a zlomil mi ruku. No to sa vyšetrovalo, ale potom to išlo do stratená. Ja som to spracovala počas totality. Čo stále hovorím, že to bolo oveľa horšie, pretože vtedy sa nedalo vôbec brániť. Vtedy sa nedalo, nikde ste sa nemohli sťažovať, keď napríklad som bola 14 hodín na výsluchu na EŠTB, alebo proste ma sledovali tak, že išli so mnou až tam, kde chodila do školy moja dcéra alebo do škôlky a proste to bol totalitný režim. Takže ja som mala pocit, že tu na to nie je až také zlé, ale hovorím, že možno preto, lebo som nebola až taká ohrozená a ja som si toho bola vedomá. A ako náhle sa niečo stalo, tak ja som to rovno napísala a rovno to vysielala Slobodná Európa, alebo som to napísala do denníka SME, kde vtedy bol šéfredaktor Karol Ježík, ktorý bol
akože vynikajúci šéfredaktor a vynikajúci novinár a veľmi naopak povzbudzoval každého, aby sme sa nebáli, aby sme to písali, že to treba písať, že to je najlepšia ochrana aj naša osobná, ale aj v rámci spoločnosti, že to treba tú pravdu ako napísať a dať na povrch. Ráno som vždy začala behaním, starala som sa o dceru malú a v redakcii som bola takých 10-12 hodín denne. Vtedy mi veľmi s dcerou pomáhala mama. Viete to, že 100% veriť, hovorím, že tým, že my sme boli naozaj trénovaní na to, ja som to veľmi vážne brala, aby každý fakt bol nejakým spôsobom verifikovaný a ak išlo o výpoveď človeka, aby to bolo z dvoch zdrojov. Čiže nás tí naši šéfovia viedli k tomu, aby sme v podstate neverili nikomu. Respektíve aj tým ľuďom, ktorým veríme, aby sme aj tie fakty overovali. Takže okrem svojich rodinných príslušníkov, ja vám neviem povedať, komu som 100% verila. No, verila som tým policajtom, ako ktorých som menovala, to som videla, lebo oni všetko mali dokázané a ukazovali mi aj tie dôkazy, ktoré mali okolo toho. Obdobie mečiarizmu bola tu na oficiálne návšteve napríklad ministerka zahraničných vecí USA Madeleine Albrightová, ktorá povedala, že Slovensko je čierna diera Európy. V takom stave bola u nás demokracia počas Vladimíra Mečiara. A Vladimír Mečiar ako premiér robil všetko preto, aby nastolil autokraciu a chcel sa nejakým spôsobom vysporiadať aj s prezidentom, pretože prezident sa mu vzoprel a nie všetky jeho nápady a proste nešiel mu po ruke. Čiže tým pádom Vladimír Mečiar robil všetko preto, aby sa zbavil Michala Kováča. Keď pochopil, že Michal Kováč neodstúpi len preto, že na ňo útočí a že je na ňo Vladimír Mečiar nepríjemný, tak to skúsil cez jeho syna. Najprv urobil všetko preto, aby ho diskreditoval. Vymysleli na ňo kauzu, takzvanú kauzu Technopol, čo neskôr vysvetlo, že Michal Kováč mladší, teda syn prezidenta, vôbec nemohol v tejto kauze figurovať. Tak ho uniesli, tak príslušníci a technika Slovenskej informačnej služby na 99% je to tak, už proste tie veci sú dokázané a sú na súde, tak zablokovali mu cestu, keď išiel do Bratislavy svojim autom a násilím ho, opili ho do bezvedomia, zbili ho a v bezvedomí ho previezli do Hainburgu, kde teda si myslel Vladimír Mečiar, že tam ho zatknú a prezident abdikuje, ale nič také sa nestalo. To je veľmi dôležité povedať v rámci toho, že ma sledovali, lebo to ani nechceli o mne niečo vedieť. Oni za každú cenu sa chceli dozvedieť, že kde sa schováva Oskar Fegyveres, pretože Oskar Fegyveres vypovedal, ako som povedala, že únos páchala Slovenská informačná služba a že o tom vie práve preto, že bol člen Slovenskej informačnej služby a podielal sa na únose a na sledovaní pred únosom Michala Kováča mladšieho. A on potom, keď toto vypovedal, tak ušiel do zahraničia v obave o svoj život. A spojku mu robil Robert Remiáš, jeho najlepší kamarát, ktorého potom zabili o pol roka na to, lebo zrejme chceli prinútiť Oskara Fegyvereša, že keď zabijú jeho spojku, tak sa Oskar vráti a možno zmení, že ho prinútia zmeniť výpoveď. No a potom som spojku robila ja. Takže to hlavné sledovanie sa týkalo toho, že chceli zistiť, kde sa Oskar Fegyveres nachádza. Viete, on to mal veľmi, veľmi ťažké, lebo musel sa schovávať poriadne, nemohol nikde robiť, lebo keby sa niekde zamestnal, tak ho aj v zahraničí tí naši tajní nájdu, čiže museli sme na ňo hľadať nejaké financie, nejaké zdroje príjmu, aj on si hľadal také, kde proste sa neohrozoval. To určite veľmi na psychiku neprospieva v dobrom. Bol odrezaný úplne od všetkého, od sveta, od všetkého. Viem, že napríklad ja, keď som za ním chodila, tak som mu nosila staré noviny, čo bolo také
Dneska je to úsmevné, keď je internet, ale vtedy on bol odrezaný aj od informácií. Ja by som si najmä želala, aby bol niekto potrestaný za únos Michala Kovača mladšieho. A veľmi by som si želala, aby bol niekto potrestaný za vraždu Roberta Remiáša. Lebo to boli dva teroristické činy, ktoré proste doteraz nie sú pomenovaní súdnou cestou viníci, a to si myslím, že to rozožiera právny systém Slovenska. Nejde o to, že by museli sedieť nejakých 10, 20, 30 rokov, stačí len nech sa povie, že tento a tento človek si objednal únos, si objednal vraždu Roberta Remiáša a tento človek to vykonal. Myslím si, že to je veľmi dôležité preto, aby Slovensko bolo právny štát. To, či bude niekto potrestaný za to, že ma sledoval, na tom mi teda naozaj vôbec nezáleží. V tomto ja hovorím, že možno mám až príliš laxný vzťah, lebo som všeličo počas tej totality zažila a som sa vytrénovala. Šoférovala som niekde, skoro ráno niekde išla a počula som to v rádiu, keď som šoférovala a mala som z toho od prvej chvíle hrozný, hrozný pocit. To proste bol návrat toho najhrubšieho zrna mečiarizmu a mala som pocit, že ten mladý novinár šikovný, že to zlízol aj za nás všetkých, ktorí sme v podstate, no tak dobre, jedna zlomenina, nejaké zhorené auto, potom nejaké facky na ulici, čo nás napadli bábky demokratky, a tieto to sú v podstate banality so životom. Zabili nielen jeho, ale aj jeho snúbenicu. To je neospravedlniteľné, to je proste, máte pocit, že ste zrazu opäť v tých 50. rokoch, to je... Vražda je niečo konečné a niečo veľmi, veľmi, veľmi tvrdé a hrozné.